Tak čaute YouTubeci a vítajte u ďalšieho malovacieho videa po dlhom čase samozrejme a môj kamarát Len Rastio, tak sa volá na Facebooku, tak má dneska narodiny, je 21. októbra, takže všetko najlepšie mu prajem dodatočne, lebo vlastne chcem to vydať vo štvrtok a on mal dneska je streda. No a chcem prvýkrát vyskúšať malovať na sklo, tak to aby ste to videli. No a čím to bude zaujímavé, že vlastne keď malujete obraz, tak najprv idete odzadu, čiže pozadie, obloha a také podobné, ale ja chcem, aby to bolo, nie, aby tá malba bola takto, sa na to pozeralo, že napríklad takto, že niečo namalujete a máte to v popredí, ale takto. Čiže opačne, že to bude tá malba za sklom, ako keby. No a tam musím zasa opačne ísť, spredu, to čo bude vpredu. A to pozadie až vzadu, čo bude dosť náročné, lebo podľa, viete, že ja malujem, takže ani neviem, čo chcem malovať, tak približne viem, ale idem presne tak, ako mi to pekne vychádza. A teraz to bude trošku o dosť ťažšie, že najprv musím vidieť, ja musím vidieť ten celok, aby som mohol robiť, lebo napríklad nemôžem si stromy tam dokresliť, že keď náhodou tam je niečo v pozadí nejako blbo. Takže uvidíme, že čo z toho vznikne, lebo najprv musím spraviť napríklad to, čo je v popredí, napríklad tú trávu, potom stromy, potom niečo takto blablabla a až nakoniec vlastne to pozadie, hej? Takže uvidíme, ako to vyjde, aspoň dúfam, že to vyjde. Takže poďme na to. Dobre, toto bude asi dlhé kecacie, lepšie povedané, bude kecacie video, lebo toto robím prvýkrát. A absolútne netuším. Preto mám malé sklo, lebo to idem robiť prvýkrát, nechcem potom, ono sa to, výhoda toho je, že to môžem potom umyť, hej. Takže asi tak. Takže sa pripravte, že toto bude dlhšie video. Samozrejme, vy to už viete. Takto. A chcel by som nejakú prírodu, počkaj, potrebujem modrú. Bielu určite tiež. No, tiež som si to mohol pripraviť skôršie, že? Mám ešte... tam moc nemám. Tuto. Dobre. Bielu, kde mám ešte nejaké... Hnedá čierna, dobre. Môže byť aj oranžová. Bielová, no. Najprv by som asi, počkajte, najprv by som asi stromy spravil. Viem, že teraz moc nevidíte, ale tu je to sklo, hej. Poď, odpor sa. Tak. Tak. Inak ak by ste chceli ďalšie také video, že by som maloval na sklo, tak mi môžete dať vedieť. Tak. Som si ho vyčistil, ale ako si to nechce držať, počkať. Vidíte, toto je výhoda, že to môžem takto zmazať. Alebo to ako zmeníme ešte počas tohto natáčania. Tak raz som si zašpinil ten štetec poriadne. A tak. Asi to budem musieť... Prvýkrát to robím. Takže... počkaj, nie. Takto. Ako to spravím? Ježiš, zelenú. Máme si zelenú... Trošku zelenej.
Tak to trošku mám nové štetce úplne. Tak sú také ešte neohrabané. Čo je na nich nejaký povlak? Tak. Tak to. Tak. Ten taký maličký, hneď to ako... Tak. To bude strom. To bude asi bývať v ňom. To netuším. A mohli by sme tam dať aj... Počkať. Neviem, ako to spravím. Som na to zvedavý. Viem, že ste zvyknutí, že to vlastne... Počkaj, a... Mal by som asi trávu spraviť takto. Skúsime to húbkou. Utri to húbkou! Tak. Ešte mám niekde... A tu mám zelenú. Oh. To ale prdlo. Samozrejme. Inak natáčam vlog týždenný, takže za celý týždeň. Táto chyta dobre. Toto mám to vlastne tie metalové. Tak. Počkaj, ale Tak skúsime to, že ako to je, no nevyzerá to zle. Takto. Tak, trávička zelená, to je moje potešenie, môžeme to vidíš, toto nie je zlý nápad. Trošku to inak sfarbí. Tak. No a teraz by sme mohli tak. Tak, ale ešte zelenej, trošku akože do pozadia. Tak, aby sme to nemali toho tam moc. Tak, počkaj, skontrolujeme, ako to vyzerá. No, nevyzerá to zlo, ty kokso. Normálne. Sklíčka. Odrazové sklíčka. Sklíčka dotykov. Svietia v otme, ty si taká fajn. Celý svet nám niekam obzikol, tak už tíško, už nič nešepkaj. Počkať, teraz ja musím rozmýšľať opačne, lebo vždycky som kreslil to pozadie. Tak, tuto vlastne, no Jack sa tu hrá s hračkou, Piero na ňa pozera. Tuto vlastne by sme mohli dať vodu. To by sme mohli spraviť takto k mu. Modrá je dobrá. Vodu. Tak. Vodu. Voda. Tak. Dúfam, že to nerozmazalo to. Tak. Ten stromček. A nie, dobre to je. Sice to môžeme ešte takto dať. Takto spraviť, trošku zvýrazniť.
nevyzerá to zle. Dobre, to je, kde mám obyčajnú modrú, túto. A nie, počkaj, túto mám ešte trochu. Takže. Lebo používam aj tie metalické farby. Tak, preto. Že aspoň sa to bude trošku lesknúť. Tak. A teraz, musím opačne rozmýšľať, ako je, není to také ľahké, ako som si myslel, ale teraz by sme mohli hory lesy, tak, počkajte, tejto metalickej, a tejto zelenej trošku. Tak. Tak. Taký jednoduchý, no. Dobre, počkaj, chcem vedieť. A nevyzerá to zle. Ale tuto tej modrej by som ešte pridal. Že je to také. Sice ono by som ešte to mohol potom. Takto. A tej zelenej, zelená je tráva, futbal to je hra. Copywriting strike za spievanie ja tam nedostanem. Počkaj, čiernu potrebujem teraz, čiernu, trošku čiernej. Chcem spraviť vtáčiky na oblohe. Tak. Tak, malovanie. To mám zo všetkého najradšej. Tak. A hranie na počítači samozrejme. Ale toto je výhoda, že dívate, ja som sa pomýlil a proste si to zotriem. To je dobré, ty kokso, normálne malované na skle. Tak, tačiky by sme mali a teraz bielu. Tak, a vidíte, mám striebornú. A ty čo sa, Jacky, hento z toho vodčičkou tu vyvádzaš? Nazdar. Strieborná. Kde mám nejakú hubku? No, toto už môžem vyhodiť. Počkaj, toto. Trošku striebornej. Tak. Tu budú oblaky. Oblaká teraz bielu. Pozrieme sa na to, že ako to asi tak približne vychádza. No, nevyzerá to zle, nevyzerá. A teraz by som mal modrú. Počkaj, biela a modrá. No. Aspoň počujete, aké tu mám podmienky na to malovanie.
Máte to aj s audiom. Sice ako hudbu som sem určite pustil. To taká rýchlovka, no to ako nechcem, aby to bolo dlhé a vlastne tak. Je to takéto? Počkaj, ešte tuto. Tuto. Musím opatrne. Ešte to není uschnuté. Tak. Takto. No nevyzerá to zle. Ešte by som to rád... No tie ptáčiky to ako, sú také rozmazané. Ale... čo som to chcel? Ešte to... Skúsim to nafénovať. No, chvíľka fenovania pomohla a teraz potrebujem čiernu. A chcem to celé zamazať. Sa to vyschlo, nechcem, aby sa to rozmazávalo. A miešalo. Sice to som mohol používať aj pri všetkom, že namalujem niečo. Nejaký strom. Dúfam, že sa to nepokazí. Keď hej, no tak sa to dá umyť, no. By som to na budúce, ak by ste chceli, aby som namaloval niečo na sklo ďalšie, ale také ako trošku viacej toho a trošku komplexnejšie, tak samozrejme nezabudnite dať like na toto video. A ak ste tu noví, samozrejme nezabudnite nechať odber. Tak. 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 No a ako to vyzerá? Oh. No hrozne. Ono to možno nevidno až tak na kameru, ale... Vyzerá to hrozne. Asi to... Umiem a namalujem nový. No ale... namalujem mu nový hento ako... Ale aspoň ste videli skúšku. Takže... Rastík... ja samozrejme ti namalujem nový obraz. Aj tak... tak rýchlo sa neuvidíme. Takže namalujem ti nový obraz. A... toto zmažem. Ale aspoň vidíte, že... Fakt hrozné. No nič, ja to idem umyť. A pokúsiť sa namalovať nejaký iný, samozrejme to vám dám vedieť, no. Takže, YouTubeáci, ďakujem vám, že ste pozerali. Bohužiaľ, vidíte, niekedy to nevyjde. A bolo to prvýkrát, takže... Aj môj prvý obraz, keď som chcel skúsiť s malovaním, tak vyzeral úplne totálne hrozne. Ale časom tréning. No ale... Hovorím tréning a bude to dobré. Takže ešte raz vám ďakujem za vaše sledovanie, za vaše odbery a za vaše lajky, za vaše komentáre a samozrejme vám veľmi pekne ďakujem, že ma podporujete tým, že zdieľate moje videá, nielen ako samozrejme niektorí aj finančne, ale ďakujem veľmi všetkým, čo mi posláte aj donaty a ktorí hlavne propagujete môj kanál, aby sme už mali tú 1000 spolu dovršenú. Dobre, čaute YouTubeáci, ďakujem vám.